Ja dnes začnem tak trochu neformálne, lebo v zásade už nejakých 10 minút nám tu panuje celkom neformálna nálada. Mojimi dnešnými hostiami sú, a ja teda začnem s dámou, hoci sa budeme viac baviť možno aj s pánom, ale mojim dnešným hostom je herečka Monika Hilnerová. Ahoj, dobrý deň. A jej manžel, tanečník, choreograf a najnovšie vlastne už aj tak trochu spisovateľ Jaro Beka. Vlna. Ja vás veľmi pekne vítam a aby teda sme objasnili, kvôli čomu sme sa tu zišli. Ja, že tvoj sveter nie objasnil. Nie, môj sveter nie. Môj sveter nie. A ty si napísal knihu a tá už je teda nejaký týždeň, mesiac na slovenskom trhu, ale teda ešte treba asi o nej trošku pohovoriť, nech sa možno aj lepšie predáva. A najmä... Idú Vianoce? Idú Vianoce. Ináč, mimochodom, ste vo vianočnej nálade, už vo vianočnom, predvianočnom strese? Už áno. Ale áno. Ja som bol pred... Minulý víkend som bol v Londýne a tam to bolo strašne krásne. Proste už... Tam už boli trhy na Trafalgar Square. Celé Soho a celý West End je vyzdobený úplne, že fantázia. Ja som bola u nás doma a tam je to tiež super vyzdobené. Takže už máte vianočnú výzdobu. No ja... V podstate takže ihličie, máme taký pekný adventný kalendár, ktorý Monika pripravuje každoročne detskám. Sú to také... Taká adventná šnúra, sú tam vrecuška a ja im vlastne na každý deň od 1. decembra pripravujem niečo špeciálne pre nich, takže nejaká drobnosť, niekedy si ju musia nájsť, musia niečo uhádnuť, niečo... Kurac niečo... A bolo, je to také tá, že slovenská vec, vychádza to z toho normálneho, alebo je to, že sa to na vás trošičku nalepilo tým životom v Rakúsku? Lebo ja teda tiež žijem v Rakúsku a viem, že tí Rakúšania vlastne odrazu udrie 1. december a oni naozaj vysvietia všetko, čo sa dá vysvietiť a vyzdobia všetko, čo sa dá vyzdobiť. Ja si myslím, že to je skôr tým, že mne sa to strašne páči. A ja mám rada naše sviatky, naše slovenské sviatky, ale rada si ich obohacujem aj tým, akože nie som teraz, že iba to naše. Čiže ja takisto aj Halloween prijímam a beriem aj naše dušičky a všetko, ale aj tým deťom, ako nemyslím si, že je na tom niečo zlé, keď vyrežete kvicu a teší sa z toho. Takže my tak kombinujeme vlastne to, čo prichádza. Mne neprekáža ani Valentín. Ja nevidím nič zlé na tom, keď si ľudia prejavujú Valentín. Lásku. A to už je na každého, či nakupuje, alebo nenakupuje, alebo či to prejaví nejakým iným spôsobom. Takže ja hneď, ako začne advent od toho 1. decembra, tak tá adventná šnúra s tými balíčkami na každý deň, tak to je. No a takisto aj adventný veniec a tak pomaličky to vzniká a vianočný stromček ale je u nás až na Štedrý deň. Súvisí to s tým, že ja som tak bola, aj myslím, že aj Jaro tak bol, že vlastne vola, kedy my sme mali ten vianočný stromček až, až priamo na Štedrý deň, nerobil sa u nás nikdy skôr. My sme ho tiež tak zdobili. My sme ho zdobili do obeda. A to bolo z praktických dôvodov, lebo presne mama bola v kuchyni, aby sme sa nemotali v kuchyni my. Tak vlastne ona povedala otcovi, že idete zdobiť stromček, tak vlastne my sme celé do obede zdobili stromček s otcom a mama varila v kuchyni, takže bolo to tak podelené. A... My máme živý vianočný stromček, to znamená, že v črepníku a je normálne celý rok vonku, ho máme na záhrade, na terase a vlastne na Vianoce priamo tak ho dávam dovnútra, aby nedostal nejaký tepelný šok. Tak ho postupne cez na to garáž. Pripravujem, cez garáž, postupne do tej najteplejšej miestnosti a zase z tej miestnosti postupne zase von, aby to prežil. Takže mne to je veľmi príjemné, že takto je s nami ten vianočný stromček vlastne celý rok. A niekoľko rokov. No ale nevýhoda je to, že je krátko vnútri, lebo on nemôže byť ako, aby zomrel. Tak to je jediná nevýhoda, lebo keď som býval ja sám, tak boli Vianoce také, že ozdobil som si stromček v ten Štedrý deň, ale zase odzdobovať stromček a zložiť som okolo... Na Veľkú noc. No tak nejak, ale prisahám, že to bolo niekedy, že február, marec. A to sa potom dole. Stráca čaro, nie? To bolo super. Ja som mal stále Vianoce, 2 mesiace Vianoce. Keď už sa hovoríme o Vianociach, ako ty vstupuješ do toho vianočného procesu? Lebo Monika teda už pomenovala, že tá má toho akože celkom dosť, mám pocit. Spolu riešime darčeky klasicky. Svetielka na dome ty robíš? Svetielka robím na dome. Ešte si neurobil ináč, som ti to chcela povedať. Už si mi to povedala, ale nemusíš mi to pripomínať každý týždeň.
Ja verím, že keď diváci toto uvidia na TV Pravda, tak vlastne už tie svetelka tam budú. Optimista. No. Možno by to takto budem hovoriť, ale nie. Toto vlastne, čo ešte, jak do toho vstupujem? Varím kapustnicu niekedy, no, to sa striedame. Á, to sa striedame, my obaja radi varíme, ale a na tú kapustnicu niekedy aj obaja urobíme kapustnicu. Ano. To strašne ľúbime. To sa minie, vieš, to je proste kapustnica, môže byť výhoda vlastne balkona je, že dáme na balkón v zime a môžeš viesť 3-4 dní a čím je staršia, čím sa viacej prevarí a tie chute sa vlastne pustia do seba, tak tým je to úplne, že... My sme predtým ukázali Jarovi náš magazín Varecha a podľa mňa sa inšpiroval práve. Je hladný. Ale ja som hladný, lebo som dneska nejedol skoro nič, takže môžeme sa začať rozprávať o jedle a budem tu taký ako Bernardín. Podľa mňa môžeme sa začať rozprávať aj trošku o knihe. Pome. Lebo teda tá je celkom akože dôležitá a ty za ňou stojíš a predpokladám, teraz že vychádza... Teraz sedíš, ale teda ty si za ňou sedel a písal ju. Neviem, ako dlho to trvalo, ale predpokladám, že trošičku to vychádzalo možno aj z toho blogovania, čo si predtým robil a podobne. Ale teda opíš proces. Kde vlastne sa zrodila tá idea vytvoriť nejaké zápisky toho otcovstva? Celé sa to vlastne zrodilo Renáta Gešman-Knerová ako redaktorka jedného takého magazínu mamičkovského. Rada čítala moje nejaké príspevky na Facebooku, kde som opisoval nejaké zážitky s deťmi a tak. Až mi raz zavolala proste a že počúva Jaro, že poď pre nás písať blog. A ja, že ne, že blázni, že to si netrúfam. Na čo ma Monika dodala mi odvahu, že posmielila, že kľudne to môže, že to zvládneš. Tak hovorím OK, tak sme sa dohodli na nejakom objeme, ktorý som jej nevedel dodržať, pretože oni chceli nejakú štvrťstranu a ja som písal dve strany celé. A nevedel som to napísať menšie, proste hovorím Renáta, že neviem to napísať menšie. Ona, že ale v pohode, že im to vyhovuje. Tak z toho vlastne vznikla taká ročná spolupráca, že som mal dvojstranu v tom časopise. A už počas toho vlastne ona mi začala posielať tie nejaké reakcie tých čitateliek a čitateľov, a ktoré boli veľmi príjemné pre mňa. Nečakal som to naozaj. A už ona mi začala, aj Monika vlastne, ako to čítala, tie blogy, tak obi dve začali do mňa hustiť, že počuje, začni už vlastne rozlišiť nad tým a píš to už dopredu tak, ako by to mala byť kniha potom neskôr. No tak vlastne potom, ak sa skončila tá spolupráca takým nejakým prirodzeným spôsobom, pretože som došiel do toho veku, keď už vlastne už opisoval som, čo deti dneska robia. Uh-huh. A nechcel som pokračovať ďalej s nejakými príbehmi od kamošov, tak... sme začali, dal som to celé dokopy a vlastne s tým rukopisom, ktorý trval nejaký čas, sme oslovili vydavateľov. No a ja som strašne rád, že IKAR zareagoval perfektne, to je za prvé. A za druhé, v tom, ako perfektne zareagoval, vyslyšal moje prosby. Ja som chcel, aby mi neupravovali slovosled a aby nezasahovali mi do toho nejakým spôsobom. Gramaticky samozrejme áno, y-ky mi môžu, kľudne, nie som úplne lumen, čo sa týka slovenčiny, ale ja mám niekedy takýto slovosled, ale naschval. A oni úplne povedali, že úplne v pohode a naozaj, že vydali to tak, ako to bolo a za čo som im veľmi vďačný. A druhá vec, čo mňa veľmi od nich tak akože prekvapila príjemne, je to, že ja počas toho písania som vlastne prišiel na to, že vlastne opisujem príbehy, sme šťastní, lebo sme kompletná rodina a máme v podstate, sme na tú výchovu tých detí v podstate dvaja. A je kopec rodín z rôznych dôvodov, kde na to nie sú dvaja. A viem, aj každý z nás bohužiaľ pozná kopec takýchto rodín, že to nemajú ľahké tí ľudia. Tak som sa s Ikarom dohodol, že čas z výťažku tejto knihy, alebo čas zo zisku z tejto knihy pôjde na neziskovú organizáciu Jeden rodič. To je vlastne neziskovka, ktorá sa presne stará o... Jednak je to adresná pomoc pre tie rodiny, ktoré to potrebujú, a potom je to pomoc taká vlastne, že sa snažia meniť trošku tie nastavenia štátu, aby tá pomoc bola aj systémová, ktorá veľakrát nie je skôr naopak, bohužiaľ. Monika, ty si bola asi, predpokladám, taký ten prvý čitateľ toho. Teda predpokladám, že ona to dostala pred Renátou Gešman-Knerovou. Ona to čítala, ona niekedy bola nad plecom. Ja som mu aj povedal, to vymaš. To vymaš. To tam nemôže. Takže bola tam istá cenzúra. Samozrejme. Ja som napísal, že Monika pribrala, Monika, že to vymaš. Ne, ty si tam napísal, že a s pribúdajúcimi kilami, a je, že tehotenskými, to tam musíš dať.
Alebo že... Takže, ne, to bolo inak. Abo... Dobre, tak som jej povedal, že som to prepísal. Monika už odišla. Ne, bolo to určite tak... Dostalo sa tam niečo nakoniec, čo treba ona možno nechcela a ty sa tam prepašoval? Tak teraz tak hovorí vlastne, že to tam... Monika ma naozaj povedala, že toto musí zvon. A ja som celú tú situáciu tam pekne prepísal, že teraz Monika povedala, že to musí zvon. Počkajte, odišla. OK, nechám to tu, lebo to takto bolo. Je to v tej knihe takto. A pre mňa je to v pohode, lebo divák si to myslí, že som mala pravdu ja. Divák, zase divák. Čitateľ. Čitateľ. A je Jaro autentický v tej knihe? Predpokladám, že ty to asi vieš najlepšie posúdiť. Ja mám veľmi rada humor, mám veľmi rada ľudí, ktorí sú vtipní. A keď je to na Jarovi sa mi... A na Jarovi sa mi páči, že on vie vtipne aj písať. On má veľmi vtipný aj ten písomný prejav a je veľmi originálny a svojský. A ja som to teda... Bola som pri tom vzniku, jednak som bola súčasťou tých situácií, ktoré popisuje veľakrát. A čiže vlastne to nie je len jeho život, je to náš život a to, čo sa nám stalo. Spomína tam veľa strašne vtipných a aj krásnych a dojímavých nejakých situácií alebo príbehov, ktoré sme zažili. Takže mám k tomu aj taký osobný vzťah a musím povedať, že čítala som to niekoľkokrát. Už keď to písal ako či na svoje stránky sociálne, alebo či to bolo už v tom časopise, alebo teraz, keď z toho urobil knihu, lebo on to samozrejme trošku ešte dorobil do tejto knižnej polohy, podoby, polohy a nespí. Počujem ťa. A musím povedať, smerujem k pointe, že som sa veľakrát nahlas smiala. A Jaro vlastne, keď mi dával, keď to napísal, tak mne to dal vždy prečítať, čo na to hovorím. A vždy, keď som sa nahlas začala smiať, tak on, čo čítaš? Že chcel vedieť moju spätnú väzbu vlastne. Kde vás, alebo si sa iba pousmiala? Alebo ja som to vždy sedel a som pozeral, ako Monika vlastne mení mimiku tváre počas toho, ako to číta. A vždy som sa pýtal, teraz čo čítaš, teraz prečo si sa smiala a tak ďalej. A prečo si sa smiala? A vlastne tým pádom som vedel, že či to je OK napísané, alebo či to mám ešte trošku prerobiť, alebo akým spôsobom. Ale no. Ja som veľmi príjemne prekvapený, že mi kopec ľudí na Facebook, čo si kúpili tú knihu, píše presne toto, že buďže sa strašne smiali pri niektorých situáciách, alebo že dokonca že plakali. Lebo je tam ako... Zopár ľudí mi napísalo, tam je koniec taký. Neprezrádzaj. Áno, neviem prezrádzať, ale že ku koncu knihy, že dokonca plakali, mi zopár ľudí napísalo. Čo mám, teší ma to, že nie, že plakali, ale že tak kniha vlastne... Nie je to také, zbudilo. Že niečo, že iba smiešné, ale je to ako dobrá Disneyovka, že aj sa zasmejete, aj človeka chytí za srdce a na to príde humor úplne nečakane. Že akože ešte scenár by si mohol začať písať, lebo fakt si myslím, že áno, teraz ten vydá CDčko a ten vydá knihu, ale ja si naozaj myslím, že Jaro na toto má fakt talent. Ale čo chcem ešte povedať, nielen to, že je to pre nás nejaké osobné, ale čo je super, že je to prenosné aj pre druhých ľudí. Aj ľudia, ktorí nás vôbec nepoznali, tak na to reagujú veľmi, veľmi pozitívne. Že ide o to, že ja som sa snažil opisovať niečím... situácie, ktoré ja si myslím, že každý z nás prežíva. A je to o tom, že treba sa na to trošku inou optikou pozerať. Že naozaj veľa tých situácií životných, ktoré nám sa zdajú, že sú... A rodičovských. Sú ťažké a sú na nervy. Tak... Keď sa na to človek pozrie inou optikou, tak sa na tom dokáže dokonca aj zasmiať. Lebo ten život nám samozrejme pripraví tie vážne situácie a je ich nemálo. Tak poďme sa aspoň na tie, na ktorých sa dokážeme, tak na tých sa musíme zasmiať. A veľakrát, nepustíme ťa k slovu. Vidím, že veľakrát, lebo som chytila som teraz tak akože, ľúbim ho. Že veľakrát takéto popisovanie to, ako je žena tehotná, alebo tá láska, to tehotenstvo, príchod toho dieťaťa, veľakrát to popisujú ženy. A to je mne už také dosť otrepané, lebo som si tým aj prešla. A toto je super pre mňa, že to vidím z pohľadu muža.
A je to podľa mňa zaujímavé aj pre ženy, ale aj pre iných mužov, ktorí zistia, že kokos, áno, toto som si aj ja myslela, som sa to bál povedať a zrazu... Ale to, že ja na to pozerá tak vtipným spôsobom, tak je to také strašne príjemné čítanie. Nie len pre tehotné mamičky alebo mamičky, ale, ale fakt si myslím, že tak pre všetkých. Vy ste to pomenovali teraz už obidvaja. V tej zmesi slov som tak akože trošku vytušil, že tá kniha je ako keby aj... akoby ilustrácia a trošku návodom pre tých iných ľudí, alebo možno ani nie návodom. Nie, návod nie je možno správne slovo, ale ukázať im, že vlastne však všetci zažívame tieto situácie, presne. Či sme herečka, či som tanečník, či som proste robotník vo automobilke, alebo som úradník na, a úradnička. Presne. Takže cítite sa možno vy trošku aj v rámci tohto celého tak nejak akože zodpovednejší, že ste takzvaný, na to je ten anglický výraz, že role models, teda vzory? Nechcel by som byť nikdy role models a myslím, že nie som ten správny človek na role models, aby bol, ale ani nie, lebo tak si správne si poznamenal, my nerobíme návody a ja sa nesnažím mudrovať, že niečo takto má byť. To znamená, že ja opisujem, že my to máme takto a takto sme to prežili a ja som si istý, že strašne veľa ľudí to má úplne rovnako, ale nie je to, že návod, ja kopec veci robím úplne že zlé. V rodičovstve, pretože to ja, no nie, že nechodil som na strednú rodičovskú s maturitou, vieš, proste, takže sa, ja som to už opakoval niekoľkokrát, že byť rodičom sa človek učí celý život. A existuje vôbec nejaký ideálny návod na to, ako byť perfektným rodičom? Podľa mňa nie, alebo? To treba, perfektným rodičom sa myslím, že nie je nikto. Lebo tam vždy si nájdeš nejakú vec, sám na sebe totiž, lebo ty sa hneď začneš spochybovať a tak ďalej. Ale základ dobrého rodičovstva je vo výchove tvojich rodičov, čo ti dali, vieš. A tam je úplne to gro. A samozrejme, ako boli oni vychovaní a tak ďalej, čo sa, samozrejme, tým časom sa to trošku mení, ale tie základné hodnoty a to gro to ostáva stále rovnaké v podstate. Ale nemusí, Jarko, lebo sú ľudia, ktorí sa absolútne nestotožňujú s výchovou svojich rodičov a majú šancu to zmeniť, akože to nemusí ano, to tak byť. Nemusí to tak byť, akože, ale to gro ja... Keď to niekto vedomé... Ja si to beriem podľa seba, že to gro aj podľa Moniky zrejme... Ale my sme spokojní s tým, ako sme áno, boli vychovaní, čiže my sme vydvaja, na tom stávali. Áno. Čo vás naučili vaši vlastní rodičia? Čo si myslíte, že je tá najzákladnejšia vec, ktorú teraz zase vy odovzdávate ďalej svojim vlastným dvom deťom, Zare a Leovi? Najzákladnejšia? Pre mňa najzákladnejšia je to, že som videl, že tá rodina je stále pokope a drží to nejakým spôsobom. Proste nech bolo hocičo. A proste ja veľká z detstva pamätám, že otec dáva mame pusu. Mhm. A to pritom taková blbosť, ale je to veľmi strašne, strašne dôležité, aby to decko videlo, že ten rodič, alebo že ten otec, bacha, teraz takto poviem, že otec tú mamu si nejakým spôsobom stále ako keby hýčkal. Má tam byť také stále to takéto gentlemanské správanie toho otca voči tej mame, stále by malo byť, podľa mňa. Nech už, my sme spolu skoro 14, 15, nepočítam. Naši rodičia x rokov dlhšie, akože a samozrejme, že sú rôzne situácie, ale proste má to byť, tá väčšina toho by malo byť také ten, toto, aby sa otec takto správal. Pre mňa to v knihe zdôrazňujem, musí byť, nenávidím delenie prác na ženské, mužské. Uh-huh. Nenávidím to. A naši rodičia sú 51 rokov spolu, no, nie? No. Aj môj, aj jeho. Pre mňa sme to je, sa brali, tak tiež hovorili. Ale ja to mám aj veľa toho, ja som vlastne veľmi rýchlo vyletel z domu od našich a býval som sám. Ale naozaj tá mamina výchova v podstate, že ja som si bol nútený samozrejme prať, čo to uvariť a tak ďalej, ale všetko som zhruba nejakým spôsobom vedel, lebo mama ma to v puberte v podstate nejakým spôsobom donútila, naučila. Povedala proste, že ona nenávidí chlapov, ktorí sú... Leniví, majú bordel a nevedia variť a nevedia tancovať, ešte povedala. Dobre vám ho vychovala. Teda dobre ti ho vychovala. Áno. Takže... Dúfam, že iba mne. Takže... To si myslím, že tak toto by malo to dieťa vidieť a to si potom odniesie potom aj do svojho budúceho vzťahu. Toto je ale vec, ktorú podľa mňa tí partneri, alebo teda už manželia vo vašom prípade, zistia tak nejak trošičku časom, ale
Mne sa páči, v tej knihe na začiatku je vlastne, a teda priznám sa, neviem, či to je na začiatku, lebo čítal som iba ukážky, kde opisuješ vlastne zoznamovanie sa s Monikou a to vlastne celú tú story. A mňa pritom napadla otázka, že či ste vlastne pri tom možno prvom stretnutí, či jeden alebo druhý vedeli, že tak toto je on, toto je ona, čo už s ním budem možno navždy. To asi nie. Nie. To kto to vie? Nikto to nevie. Akože tá iskra a to vzplanutie tam samozrejme je, ale to presne ten vzťah a to navždy má v sebe tak strašne veľa drobností, ktoré na prvýkrát nepostrehneš a ani nemôžeš. Bol tam taký náznak, ale sme ho nebrali vážne. Je to? Ja som mala herpes zrovna na prvý pere. Prvý deň, keď sme sa stretli. A už som vlastne odchádzala a on sa chcel napiť minerálky, že to som ja pila, že nevadí. A že, ale ne, že nepí to, že ja mám herpes. Že to keď, nedaj si to, lebo to chytí, on že ja nemám herpes. Ja, to keď chytíš, to už je navždy. A on že, to znie osudovo a napil sa. Tak, taký malý náznak, že na ja sme tam herpes, mali, ale... Ja som nemal problém naozaj, že vôbec. Ale stalo sa to, ale nie, že by sme naozaj to nejak... Ako v ten deň bolo tých náhod až? Áno. Ako sme sa zoznamili, pretože tam bolo, že fakt, že kopec náhod, takých osudových by niekto mohol povedať. Takže asi to tak nejak malo byť, ako to skončilo. Ono, ten vzťah sa vyvíja v rôznymi fázami a podľa mňa v istom momente si človek tak uvedomí, že aha, tak teraz už to začína byť vážnejšie. Kedy prišla u vás táto fáza? Prišlo to s tvojim tehotenstvom, alebo to bolo už trošku skôr? Keď sme spolu začali chodiť. Ja nechodím s niekým, že tak... Neviem. No, že iba tak. Hej, rozumiem. Takže v momente, keď som ho začala ľúbiť, tak som to brala naplno. Keď si sa pomýlila, chytila si ma za ruku. A tak áno, to tomu rozumiem, ale ono, občas ľudia majú pochybnosti, ešte aj v tom štádiu, že začnú chodiť, majú pocit, že ľúbia, ale nie sú si ešte úplne istí. Preto sa pýtam, že či náhodou tam nenastal nejaký moment, že keď som si povedal, že tak teraz už som si 100% istá. Pod Michalskou bránou sme išli, pod Michalskou bránou ešte. Stále sme to boli iba, že sme chodili sa rozprávali, sme sa prechádzali, sme sa a tak ďalej. A teraz sme niečo v nejakom výklade, Monika niečo zbadala toto a že... A jak sme odchádzali od toho výkladu, absolútne automaticky, omylom, ma chytila za ruku. A ja že... Ale naozaj som si... A strašne sme začali smiať obidvaja, lebo asi sme obidvaja vedeli, že... Aha, že tak, to tam je, ale nejakým spôsobom cítime, sme boli obaja opatrní ešte. Áno, sme sa tomu nejakým spôsobom stále bránili. A už som sa neubránila. A potom sme sa spolu vyspali. Čo? Ne, sranie. To nebolo v ten deň. A to je také pekné do vianočnej relácie. To tiež k tomu patrí, podľa mňa. No. Vo vianočnej deň... Si ma dostal do rozpakov. Vidím. Som červená? A to mám make-up. Do vianočnej edície ti môžem povedať to, že strašne pekné bolo to, jak mi Monika oznámila tehotenstvo so Zarou. A to bolo presne na štedrý deň. Takže a to bolo úplne, to tam tiež vlastne... To je tiež jedno. Rok som čakala, až keď to bude tam dať. A je, že čo má také veľké brucho. A po... No, ty no ešte rok, keby som čakala, ďakujem pekne. A vy ste vtedy ešte spolu, myslím, nebývali? Nie. To sme sa tak obaja strývali. Sme mali byty a sme vlastne raz boli u mňa, raz u neho. A no ja som sa to dozvedela naozaj snáď 3 dní, alebo neviem, už presne pred štedrým dňom, tak som si povedala, že tak počkám si na ten štedrý deň. Takže to dostal pod stromčekom. Pamätáš si, jak Zárka vyšla? Prvé Vianoce? Prvé Vianoce. Úplne prvé Vianoce. A začala ona nevedela ešte rozprávať. Ale pamätáš, to bolo, že... Hláskom, že... Je. A stále iba je. A stále hovorím, a pozerala na stromček. Choď kúpiť svetielka. A že aké mám kúpiť? A že... Najgičovejšie, čo? Áno, kúp najgičovejšie, úplne farebné. Došiel som ráno, aké chcete svetielka vianočná? Ja že, najgičovejšie, a pani to pozerala, trošku sa urazila. Ale ja že, čo najviac bola, farebné a čo najviac, aby mala blikali. Rok a 4 mesiace, vtedy to tak vnímala. Akože a už. Naozaj, a že sme obložili ešte, to nelen, že na stromček, ale ja som ešte okolo stromčeka dal, bo strašne veľa som tých svetielok kúpil. A ona zastala, jak vyšla z tej izby. Asi, že je. Iba to hovorila, my sme obidva samozrejme, že hneď do revu išli. To je krásne, lebo s tými deťmi tie Vianoce sa tak znova refreshnú s tým detským čarom. Na začiatku. Teraz už máme takéto zoznamy. No, nie len vy. Leo, vieš, čo spravil teraz? Leo spravil, že zoznam.
prvá vec bola, že jetpack. Jetpack je to vlastne, že máš a môžeš s tým lietať. Okay. A druhá, že plameňomet. A ja, že, tak to som pozeral, vidím moje obočie a môže, čítaj ďalej. A tam bože, to je vtip, ha, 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 ha. A potom boli naozaj sné, akože, že čo chce, ale jetpack a plameňomet a ja, že tak som pozeral, kokso, že... Nerobí si srandu. On je vtipalek veľký ináč. Takže to zdedil to po ňom? Neviem, akože tak snáďom. Ale ako, aj zara. Ako to máte doma rozdelené? Sú tie decka tak, ako to zvykne bývať? Nie je to samozrejme, nechcem to generalizovať, lebo v každej rodine je to inak, ale ono to občas býva, že tá dcéra je veľakrát tá tatková a syn je mamín, alebo sa to svične, teda zmení. Oni sú naopak taký dobrý mix, myslím si, obidvaja. Akože vizuálne sú, myslím, obidvaja tak hlavne na jara, ale vlastnosťami... Čo ja viem, sú taký mix, pomiešaní. Akože, no. Sú. No. A ten humor majú, ale skôr po Jarovi. Ja nie som taká vtipná. Ešte sa to tak trošku... Ja sa a ty sme... si vtipná, čo by si ale mala. Nie taká. A ešte sa to trošku, samozrejme, tie vlastnosti sa zvýrazňujú a utlmujú tým, v ktorom veku. Vlastne Zárka teraz je v puberte začína, tak sa to trošku pomenilo. Akože je veľmi citlivá a tak ďalej. Takže áno, potom už bude otrla, keď skončí puberta. Cynická otrla. My sa bavíme v takom ľahkom, veselom tóne, ale teraz sa opýtam možno až priam takú, že existenčnú otázku, ale či vás rodičovstvo redefinovalo nejako, ako ľudí? Že či trebárs ten Jaro Becker alebo Monika Hilmerová bola odrazu iná, keď sa stala matkou, keď sa on stal otcom? Toto dostávame, túto otázku častejšie. Ja si myslím, že ja, ale aj Monika na 100% sme mali úplne na poradku tie ľudské, alebo tie hodnoty. Uh-huh. Akože samozrejme, že určite sa mne zvýraznila nejaká viac, som citlivejší na to, čo sa deje deckám. Predtým som naozaj, že nebol. Uh-huh. Bolo to áno, že OK, robil, aj predtým, však ja som, jak sa to volá, detské kardiocentrum Charitu, sme spolu dlhšie, ako v podstate Moniku v podstate poznám. O rok. O rok dlhšie a práve preto, aby som deťom pomáhal. Ale odkedy mám vlastné deti, tak to prežívam veľmi intenzívne. Je to citlivejšie, áno, oveľa, oveľa viac. Rodičovstvo ti toto zvýrazní určite. Áno, myslím si, že to rodičovstvo nás možno, napríklad, akože, ja som začala viac plakať od dojatia a od šťastia. Ja som predtým nevedela od šťastia a dojatia plakať. Nepoznala som to. Nechápala som, prečo niekto pri dojati má zarosené oči a prečo mu je doplaču. Ja som to necítila. Ale cítila som dojatie a to všetko, tie emócie som mala, ale nemala som pocit, že teraz by mi mali slziť oči. Uh-huh. Tuto všetko odkedy, je, len to nejde von. Odkedy som mala deti, ja to som si myslela, že to sú hormóny, že čo mi je doplaču. Ostalo mi to, že ja pri rozprávkach pláčem a to som dabovala niektoré a tam je vždy kamera, vždy sa tak snažila, aby to nebolo vidieť. A mňa dojíma ma všetko krásne a silné. Ja som na muzikáli Moulin Rouge a tiež som mal, akože bol som, videl som to tretíkrát, dvakrát nič a teraz tretíkrát som mal, že guča hrdle a normálne, že framovú kroje nejaká slza bola, jak vlastne Satín umiera. Ja možno ja rozmenil ešte, že ja som bola taký uzavretejší človek predtým. A Jaro, tým, že on je taký spontánny, má také srdce otvorené hneď, vie s každým komunikovať a tak, ja som sa strašne dlho musela... Nie. No s každým nie, ale s mnohými. Ja som sa vždy potrebovala nejako oťukať, že som bola taká uzavretejšia, oveľa, oveľa uzavretejšia som bola voľakedy. A to som sa vlastne vďaka Jarovi naučila tak otvoriť ľuďom a robí ma to šťastnejšou. To som sa chcel spýtať, že či to vlastne je tá zmena k lepšiemu, že to vnímaš ako zmenu k lepšiemu? Výrazne. Zhovárame sa tu o tom, že ako vás zmenili deti a teda ty si aj povedal, že dôležité je v tej výchove a v tom rodičovstve vlastne prenášať na deti nejaké hodnoty, ktoré teba naučili a ktoré považuješ za správne. Ale ono v istom momente sa to tiež otočí a tie deti začnú zase učiť svojich rodičov. Tak sa opýtam, čo vlastne už teda vaše už väčšie deti učia vás? Trpezlivosti. S mobilom. Ale to stačí ti takto ťuknúť. To som si myslela, že to príde až o 20 rokov. Búcham do mikrofónu. Ale že oni sami na tieto technické veci sú v tom oveľa zbehlejší. To je jedna vec, ja. Akože áno, ale mňa učila trpezlivosť. Áno, Jaro je strašne prchký, takže... A ja som taký prchkejší že snažím sa naozaj, že na sebe pracovať, aby lebo tie deti vás do vývrtky dostávajú niekoľkokrát denne. Takže nie
nechtiac a niekedy aj chtiac. A snažím sa proste normálne, že sprcha a vychladnúť a riešiť veci s chladnou hlavou. Nie vždy sa to darí. A keď už si spomínal aj to, že opäť sa vrátim k tomu, že vlastne preberanie vzorov od tých svojich rodičov, asi musia byť mnohé veci, ktoré robíš možno trochu inak teraz v 21. storočí, ako robil tvoj otec, keď si bol malý chlapec. Áno, áno. A niektoré vyslovene cieľene robím inak. Niektoré zase... každé to rodičovstvo je aj plné toho, aj moje deti budú mať určite veci, ktoré na mne budú neznášať a budú ich chcieť robiť ináč. Takže, to je normálna vec. A vlastne tie veci, napríklad ja sa tiež snažím robiť inak. A plus ešte, ako si bol spomenul, že tá doba je trošku bol iná. Býval spomenul, tá doba je iná. Ale je. Takže, ináč to tam tiež vlastne opisujem, ale je to v rámci toho, tých všelijakých takých tých radách našich starých mám a potom vlastne, čo sa vám snažia vaši rodičia, alebo tvoji rodičia vštepiť a rob to takto, lebo všetci, keď máš deti, všetci ti radia. A všetci ti radia tak, ale že tak to musíš robiť, lebo to je jediné dobré. Lebo ja som to tak robil, ale ja hovorím, a ja tiež hovorím mojej mame, počúvaj, ale však babka, viem, že strikovi namačala do rumu noodle, aby bol ticho a bang. A hovorím, a vy ste to tiež už hádam nerobili. Takže a my to už tiež nebudeme robiť, lebo doba už pokročila niekde. Takže áno, v rámci tej doby sa to mení a mení sa to aj v tom, že niektoré veci ti vyhovujú a niektoré veci považuješ ako správne a niektoré ti až tak nevyhovovali v tom detstve a snažím sa ich zmeniť. To rodičovstvo je také, to sa nedá nikdy urobiť dokonale, alebo akože najsprávnejšie, alebo že bez chyby. To sa nedá, ale my to aj tak našim deťom hovoríme, že my tiež robíme chyby, že to proste, každý vzťah je vždy o tom hľadaní toho balansu, tej rovnováhy, my tej lásky. My sme niekoľkokrát s deťkami sedeli a normálne toto sme im povedali proste, že prepáč, to bola moja chyba. Čiže to k tomu... Zle som zareagoval, ale ja sa učím reagovať proste pri vás na niektoré veci a nie vždy to je dobré. A snažili sme sa im to vysvetliť, no. Samozrejme. Leo, ten počul asi minútu, to znamená, ty musíš vybuchať tie esa hneď na začiatku a on potom už vidí, že oči už niekde inde a presne som mal nejaký preslov. Strašne som bol zo sebou voľný, spokojný, ako lopsám k bekr bol. A Leo potom trojminútom prihovore a že prečo sa Mečuň volá Mečuň? No že Sleku sa ma spýtal a ja som vedel, že on ma nepočúval celý čas. A ja tak, že dobre. Tak ale pre svoj dobrý pocit to aspoň za to stálo. A ja som, áno, pochválil som sa potom sám. Ale pochváli, deti, vieš čo, on ťa určite počúval. Ale asi, áno, nejak on ťa počúval, len už bol o stránku ďalej, už chcel niečo iné. To bolo dlhé proste. Ale a to mi pripomenulo to, čo sa hovorí, že netrapte sa, že vás deti neposlúchajú. A že Nepočúvajú, buďte si istí, že vás stále pozorujú. Že vás vlastne vnímajú. A ešte by som povedala, čo povedala Hana, to bola krásna vec. Hana, tvoja kamoška. Áno. A keď sme presne, my sme boli také, ona je psychologička a sme sa jej pýtali, on počúva, že mám hrozné výčitky, vždy zle zareagujem. Mám výčitky z toho, samozrejme, hneď sa fackám vo vedľajšej izbe, potom sa ním ospravedlňovať deckám a tak ďalej. A ona povedala, že je to absolútne v poriadku, pretože že ona povedala, kam ich chceš, do akého sveta pripraviť? Do sveta, kde sú všetci perfektní? Že oni musia vedieť, že v tom svete, keď vyrastú, je aj nespravodlivosť. Sú aj zlé reakcie a potom sa a kopec tých reakcií bude a to aj zároveň už vlastne v tomto veku vysvetľujem, že vlastne budú situácie, kedy sa aj nikto ani neospravedlní. A bude si to musieme na celým prejsť aj to trpkosťou, až vlastne to odoznie a potom ide ďalej. Takže aj to, že zle reagujete, aj to je v poriadku, pretože áno, svet je taký. Takže nemáte strach z toho, že keď príde ten moment, že sa naozaj tie decka vlastne budú musieť tak úplne odstrihnúť a rozprestrieť krídla a odletieť do sveta, že čo ich tam čaká, že či to mám strach. To je úplne iná téma. Strach tam je. Strach budeš mať, že to je život. Bude. Prvá vec, čo mi moja mama povedala. Ale ten strach to je... Prvá vec, čo mi moja mama povedala, keď sa Zara narodila, tak bolo to, že moja mama zagratulovala mi, všetko veľké úsmievy. A moja mama, že a teraz poznáš, čo je najznačný strach. No. A mala pravdu. Ako vtedy to bolo také, že... To si deti neuvedomujú. To, kým nepocítiš, kým sa ti to nestane, to je rozmer, ktorý je neprenosný pre dieťa.
to proste, vedela som, že vždy, keď večer dojdem domov, alebo niekde som náhodou, ja som teda moc nebola, ale keď náhodou som niekde bola, tak ja, že ja musím ísť domov, lebo mama bude unavená, že čo ťa čaká, že však som si mala povedať, že prídeš neskôr. Však jasné, že som povedala. A mama vedela, ja som proste, kedykoľvek som išla domov, som vedela, že a som najtichšie mohla otvoriť, akože, a sa zhaslo svetlo. Ona proste si počkala, kým neprídem domov, ani neboli mobily, samozrejme. Ale že ten strach proste som skoro vedela, že má, ale nejakým spôsobom som ako dieťa mala pocit, že to je niečo zbytočné a možno prehnané, hoci ona ma tým nezaťažovala, hej, že to je... Ona mala oveľa menší strach, podľa mňa, alebo oveľa lepšie zvládala ten strach, než ja voči mojim deťom. To ja si myslím, že na tomto ešte musím popracovať, že ja to musím skrývať. Ja proste, keď sa nám decka rozutekali, ja furt som videla každý kameň, každý výmol, furt čo. No len som si hovorila, nech to neprenášam na to dieťa, ale to v sebe to mám. Tak ale opýtam sa inak. Ten strach, áno, to je špecifická téma. Ten rodičovský strach o dieťa je asi úplne prirodzený, inštinktívny. Ale či teda vy dvaja, možno vy budete schopní sa trochu odstrihnúť od tých detí, lebo v jednom momente príde ten bod, keď aj Zara... Ja si toho vlastne bojím, akože úprimne, ja keď máme kamarátov, ktorí majú staršie deti a podľa toho, čo mi oni rozprávajú a ako to oni prežívajú, tak viem si predstaviť, že to bude pre mňa nesmierne ťažká. To je to posledná časť tejto knihy, pretože mi písali, že plakali. Ja to tam opisujem presne, viem, ako jeden z mojich najlepších kamarátov, Mako, ako mi opisoval v podstate, že keď jeho syn odchádzal z domu a syn, ktorého sme obidvaja boli pozrieť po porodnici, vieš, v podstate to je neskutočné, jak ten čas letí. A presne mi opisoval, ako to prežívala jeho manželka a tak ďalej, takže to je ďalšia vec, na ktorú ťa nikto nepripraví na toto. A hoci, ak si ty môžeš byť istý svojou výchovou, stále tam budeš mať nejakú trému. Proste to je tak, vypúšťaš svoje dieťa do niečoho, v športovej terminológii, na nejaký zápas a nevieš, ako sa mu bude dariť. Jasne. A hoci ste trénovali dobre, vždy je tá otázka proste toho, vieš, tých premenných a tak ďalej, všetko toto. Takže tá tréma tam bude vždy, strach tam bude vždy, ale proste držať im palce budeš a dôverovať. Tá dôvera je tam strašne dôležitá, sa na ňu nejak spoľahnúť, že niečo proste v tých deťoch, no že bude všetko v poriadku. Ja napríklad, ja už sa teraz na to pripravím, lebo viem, že to nebude pre mňa ľahké, ale ja napríklad teraz niekedy, keď spia a som pri nich, tak myslím na to, že aká som šťastná, že môžem mať v sebe ten pokoj, že ja viem, že tu teraz spí to moje dieťa, viem, že je v poriadku, viem, že je šťastné, ale keď jedného dňa mi odídu z domu, ja vôbec nebudem vedieť, kde je, či je zamilovaná šťastne, nešťastne, alebo zamilovaný, či je všetko v poriadku, že tam bude strašne veľa neistoty. Pokiaľ bude ako ty, tak bude volať, máme 2 hodiny denne, takže pohode. Ona si volá s mamou každý deň. Áno. Ale to sú dcery. A niekoľkokrát denne. Mne volá mama raz za týždeň naopak a vždy, že čo si nezavolal? A ja, že nebolo čo. Takže to máme takto. No. Toto bude ďalšia téma na knižku. A dobrý názov si dal, že na toto vás nikto nepripraví. Že to sú proste také tie veci, na ktoré ti prídu do života a vlastne sa cez ne učíš a posúvaš aj ty. To, ako sme sa tu rozprávali, ponúklo trošku náhľad do vášho rodičovstva, ale aj do rodičovstva ako takého. A aj keď sme hovorili, že nechceme ho nejak dávať návody, tak ja mám pocit, že trošku sme nejakých pár návodov našim čitateľom, divákom, posluchačom ponúkli. A veľmi pekne ďakujem Monike Hilmerovej. Ďakujeme. Jarovi Bekrovi. Ďakujem. A vám, milí diváci, poslucháči a čitatelia denníka Pravda, ďakujem za pozornosť a teším sa opäť pri ďalšej epizóde relácie Ide o nás.